Zdravím vás, přátelé. My si sušíme huby, aj bedľu, jedla bedľa. Tak. Ahoj. Hej. No, a tu som si už aj obaril huby a ideme robiť hubovú omáčku. Musím ich obariť, troška prevariť. Čerstvé ešte. Nie sú sušené. Takže si nakrájame na drobnú cibulku, slaninku. A huby máme už obarené. Tu sú. No, dáme si to do hrnca. Môžeš si ho dať už aj. Môžeš dať všetko naraz. Tá pomaly, nech sa. Tak, tak. No, aj cibulku. Popražíme. Urobíme dobrý podklad. Tak. No a necháme troška, nech tá sladinka spustí tuk. No a potom budeme pridávať ďalšie suroviny. Už sa to pečie nám. No. Pekne. Už zahnula sa mi kamera. Takže my si pridáme huby. Tak. No. Čerstvé huby, hej, preto tak vyzerajú. No a necháme ešte popražiť. No ale fajne to voňa. Fajne, hej. Keď máte popražené, to máte slaninku, huby, cibuľka, popražená, orestované, dáte si meso. Restujeme ďalej. Necháme ešte aj s mesom, nech troška porestuje, nech pustí šťavu, nech dostane aj chuť toto mesko. No a potom ideme ďalej. A tu dáme si čierne korenie do toho a soľ. Posolíme a nech sa to troška osmaží soli. Mesko ešte pušťa šťavu. My chceme, aby nám to tá šťava vyvrela. Nech mesko sa orestuje. Má to potom lepšiu chuť. Keď máme už popražené mesko, môžeme podliať vodou čistou a varíme do mäka mesko. Môžeme variť do mäka a nech nám zmekne mesko. Fajne. My máme ešte takú zmes. Vidíte, to je iba kola, zmes. Sme si dali dve. Jedna je na pol litra vody a 0,25 litra mlieka. Takže na dve dáte pol litra mlieka a liter vody. A dobre si to premiešate v studenej vode, hej.
všetko studené. Tak sa vám potom neurobili hrubky. No a keď je mesko meké, my ho ešte varíme zatiaľ, vidíte. Keď bude mesko meké, tak to potom môžete naliať do toho. No a my vidíte polievku každý deň. Včera bola polievka čerstvá, dneska čerstvá. Pre toho malého našeho chrobáka. Kubo! Ahoj! Hej! Pre neho musíme variť, lebo on je polievkar. A keď máte mesko meké už, tak prilejete tam rybovú zmes. Ešte to bude fajnotka toto. Mm-hmm. Ja už to vidím. Ja si to ešte zjemním potom s kyslou smotanou na varenie. No. Uvidíme, jak nám to zahustne. A potom ešte ukážeme. Takže my už máme prakticky uvarené. Ešte si to ideme zjemniť so smotanou, s kyslou. No ešte necháme, nech prevre. A bude all right, omáčka. Helf mi šina lébe. Aj ona mieša, a ja miešam. Ale rojori kera v tele. A musí miešať. Miešaj, miešaj. Vidíš. No, no. Dobre si to sa... Kodov jogurt rozmýši poriadne. Dobre si to sa miešame. No a omáčka, vám poviem, že jak rúsk, vynikajúca je. Fajná. No. Vidíte, s meskom, s hubami. Jak vonia. Máme huby. Furt není rozmiešané podľa tá smotana, či čo to je. Je furt. A dáme si vodu vrieť. Osolíme na cestovinu. Klasicky. Ideme si uvariť cestovinu k tomu. A budeme papať. To vám ukážeme, jak to vyzerá ešte vo finále. Tak máme hotové. Hubová omáčka. Cestovina k tomu. Taký bežný obed cez týždeň. Majte sa pekne.